Minulý rok, a nie len my, respektíve miestny odbor Matice Slovenskej, oslavovali veľké oslavy 160. výročia od vzniku tejto matice, ustanovizne teda na Slovensku ako takej. O niečo menej v úvodzovkách, skoro polovicu, má miestny odbor Matice Slovenskej a dnešná téma práve bude miestny odbor Matice Slovenskej v Žarnovici. A ja teda pred kamerou vítam jeho tajomníka. Tak vítaj, Jožko, opäť v našej televízii. No a hneď teda nám povedz, kedy vznikol tento miestny odbor Matice Slovenskej, prípadne aj niečo o samotnej Matici, aby na úvod sme teda a hlavne mladšie generácie vedeli, o čom to je. Ďakujem. Takže, ako si správne povedal, minulý rok sme oslavili ako celá Matica Slovenska 160. výročie vzniku. Súčasne sme oslavovali 30. výročie vzniku Slovenskej republiky. Tieto oslavy boli celoslovenské a uskutočnili sa 5. augusta v Martine. A vlastne to bolo presne ako 160 rokov, ako v tedyšom turčianskom svetom Martine bola založená Matica Slovenska. Zhodou okolností to bolo pri 1000. výročí príchode svätého Cyrila a Metoda. Takže to, čo sa týka Veľkej Matice, alebo celej Matice Slovenskej. Čo sa týka nášho miestneho odboru, tak by som to rozdelil na také jednotlivé etapy. Podľa histórii, ktorá je uvedená v dejinách Žarnovice, vydanej v roku 1992, ktorej autorom je doktor Jan Gašparík, tak miestny odbor Matice Slovenskej v Žarnovici bol založený v roku 1920, kde boli jeho členovia predovšetkým miestna inteligencia a dali si za cieľ proste rozširovať slovenskú tlač, slovenskú literatúru, proste čo sa týkalo slovenského. Takže to je zaevidované v knižke. Vlastne pán doktor Jan Gašparík bol aj dlhé roky kronikár, takže z toho to vychádza. O tom, že Matica Slovenska existovala aj počas druhej svetovej vojny, teda miestny odbor, sú nejaké informácie alebo dokumenty aj v archíve priamo v Matice Slovenskej. Takže musela existovať skorej, ale presnejšie, stratilo sa niečo, sa nenašlo sa. Takže potom to ďalšie obdobie bolo rok 1990, to znamená konkrétne 19. apríla 1990 bol obnovený miestny odbor Matice Slovenskej a predsedom sa stal práve doktor Jan Gašparík. V ďalších rokoch potom bola niekoľko rokov predsedníčka Dagmar Bocianová, niekoľko rokov magister Milan Kotrý a takisto predsedom krátke obdobie bol aj inžinier Radovan Medovič. No a to posledné obdobie, nemyslím posledné, to ostatné obdobie zatiaľ, tak dá sa datovať od roku 2012, konkrétne od 9. októbra, kedy vlastne bolo valné zhromaždenie. Valné zhromaždenie je najvyšší orgán, či už miestneho odboru, alebo celej Matice Slovenskej, ale to možno na inú tému. No a tento zvolil nové vedenie s tým, že predsedničkou sa stala magistra Anna Benčatová, podpredsedničkou je odtedy Mária Balážová, hospodárkou bakalárka Renáta Štefanková, ja som tajomníkom. Ďalšie funkcie, momentálne ešte je to 7-členný výbor, čiže sú tam ešte ďalší traja, Roland Hanus, Elena Debnárová, Marian Sedliak. Títo nie sú priamo od roku 2012, ale doplňali sa vzhľadom na to, že niektorí členovia žiaľ umreli, ako magisterka Melania Cajzelová či Irma Danková, niektorí zo zdravotných dôvodov skončili. Takže takto. Takže toto je to obdobie od roku 2012 po súčasnosť. V podstate vedenie sa nemenilo. Dobre, no ty si spomenul, že čo je vašou úlohou, teda miestneho odboru, v podstate asi to isté by sa dalo povedať, že to je úlohou celé Matice Slovenskej, ale vráťme sa pred tými 160. rokmi, tí, ktorí sú už dávnejšie zo školy von. Prečo vtedy vznikla vôbec nejaká Matica Slovenska? Lebo tak neexistoval žiadny slovenský štát, hej, teda boli Slováci, jasné, odjak živá, ako taká národnosť, ale nemali kto to vtedy a tak ďalej,
naražam na Štúrovcov a podobne. Tak Štúrovcov to by bola dlhá história, samostatná relácia, ale ja hovorím, že v podstate, čo je úlohou Matice slovenskej, je upevňovanie národného povedomia. No a také obdobie bolo dokopy sa, lebo to bolo viacej predtým, než len v ten deň to bolo vznik, ale predtým boli rôzne obdobia, rôzne záležitosti. To by si chcelo celú diplomovú prácu a podľa mňa by to asi nikoho až tak takých detailov nezaujímalo. Nie, no, o čo išlo vtedy tým Štúrovcom a prečo v ten deň, pred tými 160 rokmi si povedali, že tak musíme to nejak ujednotiť a urobíme toto a toto? Vyšlo to presne na ten deň, keď už bolo všetko pripravené a tie prípravy skončili, aby sa stretli v tom turčianskom Svetom Martine a mohli to posledné odklepnúť vznik Matice slovenskej. Podrobnejšie to bolo skutočne dlho a tak ďalej. Dobre, tak sa posuňme teda a samozrejme vráťme sa späť do Žarnovice, do miestneho odboru. Čo vy teda, ako vyzerá inak povedané váš bežný rok, teda bežný, nepýtam sa na koronové a podobne roky, lebo tie boli samozrejme vo všetkom a všade neštandardné. Takže čo všetko robíte, koho združujete, koľkých máte členov a podobne? No tak to by som to povedal. Keď sme to preberali, terajšie vedenie, trošku pomenené, v roku 2012, tak zistili sme, že stav členov je 88, aspoň podľa papierov. Skutočnosť bola trošku iná. Akože 2-3 roky som si bol istý, že je to v poriadku, ale zistil som, že ani to nebolo v poriadku. Teraz môžem zaručiť za to, že je už v poriadku. Momentálne máme 111 členov. Vekový priemer je 62,97, čiže nie je to taký najhorší. Najmladší člen v súčasnosti tohto roku by mal mať 19 rokov a najstarší 89, čiže je to 70 rokov rozdiel, to znamená, že to dá povedať 2-3 generácie, čo sú tam. Ten vekový priemer samo o sebe hovorí za to, aké je. Je snaha získavať ľudí za členov nášho miestneho odboru, a to predovšetkým samotnou činnosťou. No a tá činnosť ako je skutočne pestrá. Keby som zase načrel do tých rokov dozadu, tak boli roky dobré, lepšie, ale aj horšie. Keď si zoberiem, že napríklad v roku 2015 miestny odbor vydával CD speváckej skupiny Prameň neďaleko Hrona. Bol lepší rok, roku 2016 napríklad. To bolo pri 80. výročí úmrtia prvého slovenského školského inšpektora Tekovskej župy Karola Bieleka. Tak bol opravený jeho hrob. Samozrejme, bolo to vďaka aj finančným príspevkom mesta Žarnovica, pretože my samostatne by sme na to neboli mali. Ďalšie roky bežná činnosť, ťažký rok bol napríklad rok 2022, keď sme boli už skutočne, dá sa povedať, pred koncom, čo sa týka finančných prostriedkov. No a to môžeme ďakovať tento rok, že sme prežili len vďaka finančnému daru miestneho odboru Matice slovenskej Banská Bystrica. Pretože aké sú vlastne týka finančné prostriedky, ktoré máme, tak predovšetkým je to členské. To členské nie je až také veľké. 5 euro ročné je pre zárobkovo činné osoby, 3 eurá pre nezárobkové, skrátke povedané, či je to na rodičovskej dovolenke, na materskej, dôchodcovia a tak ďalej. Študenti napríklad do 26 rokov majú len 1 euro, čo je skutočne symbolické. No ale máme okrem dobrovoľného príspevku, máme teda okrem základného aj dobrovoľný príspevok, a to vďaka všetkým, ktorí týmto spôsobom dajú, je to od symbolického 1 eura až po 50 eur, čiže do roka, dá sa povedať, na tomto členskom zozbierame tak okolo 500 eur. To samozrejme na činnosť nestačí, snažíme sa využiť a veľakrát pomohlo aj minulý rok mesto Žarnovica, aj roky predtým, ale boli roky aj ťažké aj pre mesto, aj pre nás. Potom snažíme sa využiť aj, pokiaľ je to nejaká finančná podpora, priamo z Matice slovenskej, tak napríklad minulý rok sme dostali dotáciu na majstrovstva Matice slovenskej stredného Slovenska v Kolkoch. No, to sú podujatia niektoré. Najviac, čo nás reprezentuje náš miestny odbor, tak to je spevácka skupina Prameň.
ktorá má už vyše 20-ročnú históriu. Vieme dobre, že vystupuje na stavaní mája, na vianočných trhoch, na dni mesta, na rôznych podujatiach spoločenských organizácií. Chodí nás reprezentovať napríklad na ústrednú vatru zvrchovanosti, na okresných kolách spievam, spievaš, spievame, potom súborov seniorov na národnom výstupe na Sitno. Na tieto podujatia sa snažíme väčšinou aj organizovať nejaké zájazdy, už tradične na tú ústrednú vatru zvrchovanosti Kremnických baní. Minulý rok sme tam dávali aj preukazy novým členom, keďže sme nemali matičný večer, ktorý sme tu pár rokov mali, alebo viackrát rokov mali, ale žiaľ, účasť bola taká slabšia a vyšlo to tak, že asi viacej okolo toho vybavovania od miestnosti až po soza, neviem čo všetko, ako bol výsledok, takže snažíme sa týmto spôsobom. Potom snažíme sa organizovať zájazdy, keď sme už tak napríklad tento rok by sme chceli ísť na folklórne slávnosti pod Poľanou, potom máme v pláne aj ísť na Deň slovenského kroja do Banskej Bystrice. K tou ďalšou činnosťou, čo je, niekoľko rokov sme už spolu s poriaditeľom z Centrum voľného času okresného kola Šalianský Maťko. Potom pravidelne každý rok robíme súťaž pre deti prvého stupňa základnej školy. Beháme pre, alebo teda matica deťom, deti behajú pre svoje zdravie. Tam je účasť tak okolo 90-110 detí, čo je, však nakoniec si to viackrát bol aj pozrieť. Potom, čo sa týka týchto športových, tak naše družstvo sa zúčastnilo každého ročníka, aj v tomto ročníku a predpokladám v budúcom Mestskej kolkárskej ligy. Organizujeme, aj tento rok organizujeme krajské majstrovstvo matice slovenskej v kolkoch. Máme plán ísť na medzinárodný matičný turnaj v kolkoch do Filakova. Počítame s tým, že kolky budeme hrať aj ako matičné kolky pod názvom pre našich členov miestneho odboru. No potom sa v rámci mesta zúčastníme oficiálnych podujatí, ako je spomienky na oslobodenie mesta, čo sa týka potom Deň víťazstva, Slovenského národného povstania a tak ďalej. Takže to je možno stručne tak povedané, čo všetko. Čo sa týka členov, nie je problém, nejaký špeciálny výber to nie je. Kto má záujem, skutočne, keď dá prihlášku, ešte sa nestalo za to obdobie, že by sme niekoho neboli prijali a pozeral som si, koľko to je, tak z tých terajších 111 členov vlastne od roku 2013 bolo novoprijatých 65. Pretože každý rok, či už žiaľ úmrtím zo zdravotných dôvodov, kde sa niekto presťahuje, alebo z pracovných dôvodov, tak členov ubúda, ale snažíme sa aj, aby tá členská základňa bola na úrovni a sme v podstate v rámci Banskobystrického kraja jedným z najväčších počtom členov. Žiaľ, v rámci nášho okresu žiadny iný miestny odbor nie je, takže a z tých 111 členov, tak 11 členov je bydliskom trvalým mimo mesta Žarnovica. Teda konkrétne tí, čo sú zo Žarnovice, tak máme šiestich zo Žarnovickej Huty, jedného z Lukavici, lebo to je súčasť Revického pozamčia, žiaľ nemáme nikoho. No a z tých mimo žarnovických trvalým bytom, tak to máme z dvoch miest, nebudem spomínať, ktorých a z piatých obcí, Voznica, Hodruša, Hámre, Ostrý Grúň, Horná Ždania a Bzenica. No, to som sa práve chcel ako ďalšiu otázku spýtať, že hovoríme stále miestny odbor, že teda aký veľký, či je to v rámci okresu, že teda inak povedané beriete len z tohoto okresu alebo len z tohoto mesta, alebo do akého perimetra vlastne beriete. Či je to jedno aj z úplne tak z iného? To, v podstate každý by mal byť organizovaný tam, kde má trvalý pobyt, ale nikde nie je napísané, až niekto, ja neviem, pracuje alebo má aj trvalý pobyt niekde inde a cíti sa sem koreňmi a chodí a tu sa zúčastní tých podujatí, aby nebol členom.
Uh-huh. Ako v tomto skutočne dôvod nevidím, alebo sa prisťahuje, alebo... Čiže je, to nie je obmedzené. Ako ja som len myslel, že ak je nie, na Novej Bani napríklad miestny odbor, takže teda, že ako... Tak keď bol na Novej Bani miestny odbor, tak poviem najskôr, nech ide do Novej Bane, hej, alebo uh-huh. bol teoreticky aj Hrabičové, Župkové, Voznica, Veľká Lehota, ale ako to boli ostatné roky len papierové, takže, hej, ale v rámci Slovenska je miestnych odborov aktívnych v celej Matici okolo 500 a dokopy máme vyše 26 tisíc členov, takže je to dosť veľké s tým, že teda čomu sa venujú, to, či hlavne folklóru, týmto veciam, proste aj zachovanie tradičnej ľudovej kultúry. Jasné. No dobre, posuňme sa. Ja viem teda, že ty, okrem toho, že si miestny teda, tajomník organizácie tejto miestnej, tohto miestneho odboru Matice slovenskej, viem, že pôsobíš aj vo vyšších štruktúrach Matice slovenskej. Teda, ako si sa tam dostala, čo tam robíš, akú máš funkciu? Tak v podstate som dvoch. Je to jedna krajská rada Matice slovenskej Banskobystrického samosprávneho kraja, ktorá, kde je za každý okres jeden člen. Takže z nášho okresu to bolo jasné, že z iného odboru nemôže ísť, takže nejakým takýmto spôsobom. Samozrejme potom sú aj členovia. Toto sa volí na krajskej konferencii, ktorá býva raz za 4 roky, len minulé obdobie vďaka korone to bolo raz teda po 6 rokoch. Takže to má za úlohu takú koordináciu, informáciu, aby aj to bolo, lebo niekoľko rokov bolo tak napríklad, že podujatia Ústredná vatra zvrchovanosti a národný výstup na Sitno bol ten istý deň, takže aby sa to proste nejak dalo dokopy, čo sa dá koordinovať. Ale to je nie právny subjekt krajská rada, to je proste týmto, ani nemá účet, ani nič, pretože zase tie jednotlivé odbory by mali riadiť jednotlivé oblastné pracoviská a Dom Matice slovenskej. My patríme pod Dom Matice slovenskej Banská Bystrica, i keď napríklad spolupracujeme pri národnom výstupe na Sitno s Domom Matice slovenskej Levice, ale tak to už je ročná tradícia. No a čo sa týka tohoto, tak najvyšší orgán Matice slovenskej je valné zhromaždenie, ktoré býva raz za 4 roky a valné zhromaždenie volí predsedu Matice slovenskej, predsedu dozorného výboru na štvoročné obdobie a volí potom výbor Matice slovenskej a dozorný výbor. Bol výbor Matice slovenskej 35 člení do pred 3 rokov, ale tam bola prijatá zmena stanov, úprava, že teraz je 28 člení, takže tam som sa dostal druhý raz. To volia delegáti na valnom zhromaždení Matice slovenskej. V podstate som dostal asi isto 13. poradí počtu hlasov, takže celkom slušne. Dostal som toľko isto hlasov ako správca Matice slovenskej Maroš Smolec, takže ako celkom asi slušne. Asi ťa tam poznajú, ale asi aj činnosť miestneho odboru, tak pretože to samostatne nič nespravíš, to potrebuješ mať týmto spôsobom. No a potom je ten dozorný výbor. Dozorný výbor je volený predseda a 6 členov, i keď dozorný výbor je 8 členy, ale 3 členov do dozorného výboru menuje minister kultúry, pretože Matica slovenská ako celá je proste v rozpočte dotovaná z ministerstva kultúry. No a vlastne výbor Matice slovenskej je najvyšší orgán medzi valnými zhromaždeniami, čiže vlastne výbor Matice slovenskej schvaľuje rozpočet, ocenenia, možno najvyššie zmeny v, neviem, napríklad v neografii, ktorá patrí Matice slovenskej. Proste tieto takéto zmeny schvaľuje. A čo sa týka ocenení, tak ocenenia sú alebo na 4 stupňoch, to sú regionálne, vlastne naše regionálne vyššie, to je v rámci krajskej rady a potom sú tie druhého a prvého a tie druhého to je predsedníctvo, pretože ešte medzi zasadnutiami výboru ešte o niektorých veciach na základe poverenia výboru rozhoduje predsedníctvo Matice slovenskej, no a výbor vlastne ten má to najvyššie právomoci, čo sa týka medzi jednotlivými valnými zhromaždeniami.
No a medzi valnými zhromaždeniami obyčajne bývajú každé ešte 2 roky snem, taký bol napríklad minulý rok, 21. októbra, bol to aj slávnostný snem, tam sa dve dôležité veci schválili, a to jednak úprava stanov Matice slovenskej, kde dosiaľ tak predseda Matice slovenskej ako predseda dozorného výboru mali obmedzené dvojfunkčné obdobie, čiže 2 razy po 4 roky. No a podľa nového je to neobmedzené. No a potom sa ešte schválil program Matice slovenskej výhľadovou až do roku 2030. Fajn, dobre, tak na záver ešte spomeňme, ak by teda niekto v úvodzovkách dostal chuť v tejto chvíli sa pridať k vám a teda zapojiť sa do vašej činnosti, ako to má urobiť, čo preto má a za kým má ísť, alebo čo má komu napísať. Tak máme spôsob prihlášky, ktorá si vyžaduje aj ten dodatok v rámci tých smerníc, ako to môžeme, pretože nemôžeme to nejak zverejňovať, ale nie je problém, či sa obráti na predsedničku miestneho odboru, ktorá chodí aj do klubu dôchodcov, či na mňa chodím po ulici, či na hospodárku, bakalárku Renátu Štefankovú, ktorá je v školskej družine, či na podpredsedničku Máriu Balážovú, ktorá takisto funguje aj v jednote dôchodcov Slovenska. Takže Máte aj svoju stránku? Svoju stránku nemáme a vďaka aj tebe, že nás propaguješ a tvoja televízia, pretože boli časy, keď sme mali aj v rámci mesta, potom nejak zo zákonných dôvodov, to muselo ísť preč, čiže o celej činnosti okrem tohoto zverejňujeme a najčastejšie na oficiálnej stránke Matice slovenskej, správy z krajov, kde je to. Je to aj inšpirácia možno aj pre iné odbory, pre naše odbory, ako sa to má a tak ďalej. Takže nie je problém, kto má záujem. A najlepšie možno je, keď sa stretneme na tej akcii, ktorú my organizujeme, keď tam príde. A väčšinu členov sme vlastne získali tým spôsobom, nie nejak umelo, že za nimi chodíme, ale že prídu na podujatie, ktoré organizujeme, zistie, že je to na niečo dobré, že to až tak finančne veľa nestojí, že sa tam stretnú normálni ľudia slovenského zmýšľania, ktorým záleží na Slovákoch, na slovenskej národnosti, na slovenskom štáte a snažia sa určitým spôsobom pomôcť. Tak fajn, tak nech sa vám darí do ďalších desiatok rokov a ja ďakujem za tieto informácie a tvoj čas. Ďakujem aj ja tebe a dúfam, že to bude mať dobrý príspevok, výsledok a že nám tá členská základňa minimálne nebude klesať a získame aj čo najviacej, hlavne z tých mladších ročníkov, ale nie narodenia, ale veku. Aby sa vám trošku ten priemer znížil. Znížil, áno. Tak ešte raz ďakujem. Ďakujem aj.